Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník v kapitole IF level 3. A našou úlohou je zistiť, aký sme študent. Na základe dosiahnutých výsledkov dvoch testov tak musíme určiť, či sa potrebujeme zlepšiť, či sa zlepšujeme, či sa zhoršujeme, alebo či sme jednoducho skvelí. A tie podmienky máme popísané tu. Ak sú tie skore menšie ako 50, tak vtedy sa potrebujeme zlepšiť. Máme tu dva parametre, prvé skore, druhé skore, takže to je všetko pripravené. Takže ak, zátvorka, prvé skóre. Ak prvé skóre je väčšie ako... Nie, naskôr dáme, že sa potrebujeme zlepšiť. Prvé skóre je menšie ako 50 a, to je logický operátor a, and, druhé skóre je menšie ako 50, tak vtedy vrátime, potrebuje sa zlepšiť. Mohli by sme tu použiť množinové zátvorky, nemusíme v tomto prípade, pretože máme iba jeden riadok kódu. Ale ja som zvyknutý vždy používať tie množinové zátvorky, začínam vždy na tomto riadku, po medzere, pamätajme na konzolu elegancie, takže vrátime reťazec, potrebuješ sa zlepšiť. Môžeme použiť úvodzovky, môžeme použiť apostrofy, môžeme dokonca použiť aj spätné apostrofy. Nasleduje podmienka inak ak. V niektorých jazykoch, napríklad v Pythone, sa tieto dve kľúčové slova spojili do elif. Ďalej tie musíme písať takto inak ak. A musí nasledovať tá podmienka. Ideme, že sa zlepšujeme. A zlepšujeme sa vtedy, keď tá prvá podmienka bude menšia ako 50, ale druhá väčšia alebo rovne ako 50. Vtedy sa zlepšujeme. Kde je tá množinová zátvorka? Tuto vrátime. Začal som s obyčajnými úvodzovkami, tak ich budem používať všade, aby to bolo konzistentné. Takže zlepšujem sa. Tam aj nejaký smajlík na konci. Dobre, malo by to byť presne tak, ako je to v zadaní. Teraz sa ideme zhoršovať, takže ďalšia podmienka, inak ak. Prvé skóre je teraz väčšie, alebo rovne ako 50. Väčšie alebo rovné ako 50 a druhé je menšie ako 50. Ideme sa zhoršovať. V tomto prípade vraciame reťazec zhoršujem sa no a mení sa aj smajlík na smutný úsmev. A zostáva už iba posledná možnosť, tam už nedávame to if, else a hneď môžeme vrátiť ten výsledok. To bude ten prípad, keď aj prvé skore, aj druhé skore bude väčšie alebo rovné ako 50. Takže return
Jednoducho, skvelé. Koľko ich tam? 1, 2, 3, 4. Môžeme si vyskúšať, či sme neurobili nejaký preklep alebo chybu. Všetko dobré. Chyba nám na poslednom riadku podkočiarka. A to by sme to mohli urobiť aj takto. Vždy tu máme return, takže kľudne by sme mohli toto else vynechať a jednoducho to dať takto. Pozrieme sa, či je to správne. Môžeme to odoslať. Môžem sa s vami rozlúčiť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.